Ktorá scéna sa ti natáčala najlepšie? Určite tá scéna v bari. Ktorá konkrétne? Všetky. Ne, v bare bolo všetko v pohode, lebo to bol proste začiatek, sme sa na ten smíli a tak proste až potom už tí posledné scény už sme to robili ako s vážnosťou, ale ten začiatek byl taký... Marek, nepij! Já vím, že řídím. Nepij tu kožálku, bude ti blbě. Tě nechal Pepěko, abych tu kožálku nepil. A ty že pěsto, ruky hore! Ne! Jaký máme čas? No, nemůžeme. Tak to dělám, ale si taky toto vyhnutí. Čo za? Však co ti poviem, ty si taký kokot jabnutý. Tak kámo, nemôžeme na kokota. Hej, no tak poďme. Tak to tam nebude, čo? Co včera bol som všetko. Rozprávajte sa. No co teda jak? Všetko je super. To je dobré. Nie, podľa mňa vystihlo to, ako to býva na dedinách, keď prídu v Bratislavci, lebo naozaj to tu tak je. V niektorých prípadoch nemusí to byť až také drsné ako v tom filme, ale často sú tam také konflikty. Si mi to páčilo, že to bolo tak reálne zachytené. A moja falošná mrcha D2 to vystihla. V správnom rytme, len aby ti to srdiečko neprestalo byť. Ne, víš, jak to bylo tak typické blavácky trápne. Naše srdiečka ju v rovnakom rytme. Spadli sme si do orga. Kúknime. Asi by som nedokázala urobiť kamoške to, čo sme tam urobili. Ja poznám takých ľudí, ale bolo to trochu drsné. Mne sa to páčilo, ja som to brala humorne a vyžívala som sa v tom. Najhoršia podľa mňa bola scéna v bare, keď sme sa rozprávali my ako babi a po nás chalani a my sme to celé povedali vždy dobre. Áno, a oni sedí zabrzdilo. Išli sme najmenej 50 krát. Teraz. A kam chodíš na školu? Súkromné gymnázium. Ó, súkromné gymnázium. Určite máš samé jednotky. Si obľúbená. Aj áno. To tu budeš určite najobľúbenejší baba. Dúfam. No co, nepresvedčilo ti ešte z toho? Z čeho? Však z tej baby. Nemáš už plné zuby? Ja? Určite ne. No však uvidíš, akú ťažkú úlohu si zobral na pleca. Proč? Kde sú ženy? Via manipulovať s mužmi. Ale Vicky taká není. Veď ty uvidíš, ako budeš trpieť. Tak ho či furt budem pod papuču? No, Nesmiete sa pozrieť! Nie, ešte nie. A potom, že oni to zvládli, ja som to zase pokazila. Pamätaj sa. Aké výstrelky? Ja dobre o všetkém vím. Kto to tu včera zabával, že? Pokračuj. Ty to ináč vypraviaš. Na co? Viktória. Idete. Moc, ale chalani. Na tej pláži. Veľmi všetko je. Hej, babi, čula som, že je v móde mieť vztah len tak na pár dní. Vraj mu hovorí víkendová záležitosť. Fakt, musí byť jaké výborné. No to je super, len tak sa zabavíš a potom nic. Vraj to došlo z blávu. Takto sa môžeme zabaviť každý víkend. Jak práve blávočky. Mne sa nezdá, že by to bolo dobré. Ja si myslím, že vzťah je to, keď sa obidvoje... Jedna. Teraz. No, boli sme na tej dovolenke, no. Hotel nič moc, ale chalani, babi. Ticho! Ešte sa to Mne sa nezdá. Jak?
Ty točíš, že hej, scéna, máme to bolo, jak sme sprosté. Alebo nevzdala sa mi to. Igor. Igor je Láslo. Od člena rodina pochádzam. Dobre, ticho, byla som na dovolenke. Ja. 1. No a potom, to som vám chcela povedať, byla som na tej dovolenke, hotely, nic moc, ale tí chaleni, čo je na tej pláži, no poviem ti. Nebo mi, že treba. Kriste! Ideme. Martino, ja už pôjdem domov. Proč to sa stalo? Nie je mi dobre. Ajajaj, a tu to je. No. Ajaja, kukuku, sedela som na húku. Sedela som. Oni? A neobjednávajte si v septembri jahody ze šláčku, protože číšník vám vynadá, že je september. Urob break, Šláčka došla, jahody zhnili. Točíš to, áno, točíš. Kysel. Novú balku. Ty si to točila, to zabije. Co jsem povídal? Naparu sa. Víš, myslí si, co chceš, ale my sme ho videli. Ideš. To čo bolo? Poď. Asi jedine povedať, že najväčší ďakujem pánovi režisérovi Jakubovi.